famózna kobylka. Ľudia táto tak robí, že to je radosť sa pozerať, ako toto zvieratko pracuje. Pripraví sa po Renem Tomáš, potom 5 je Blizňák, 6 je Blažko. Štartovú listinu chlapi máte tam pri sebe a ja poprosím, kto tu nemusí byť, keď odíde, lebo sa nám to tu... Pripravte si ruky do potlesku. Pozrite sa na monetu, pozrite sa na monetu. A pozrite sa s akým kľudom. A ona do toho dala všetko. To je neskutočné zvieratko. Má tónu za sebou a ona váži len 706 kg. Wow! Diváci, toto cestu ešte máme 2 metre. Aby nenastala situácia ako v prípade mojich kamarátov Sajka. Pekles, výborne bratia, je to v poriadku, predná časť. Výborne Tomáš, výborne Reneo. Chlapci, teraz to bolo v poriadku, dúfam. A ideme, monetu. Pozrite sa, vidíte to? Vidíte to, čo to zvieratko robí? Ona má neskutočnú chuť. Neskutočné zvieratko. Je to možné? Videli ste niekedy niečo takéto? Tento štúplý koníček, ktorý má len 7 dní, je to možné. Pochvál si ho. Máš mladé zvieratko. A ona počúva, ona vníma, čo jej gazda hovorí. To není žiadne plašenie. Oni si nádherne rozumejú. Na toto boli tie zvieratka šľachtené, ako sú pastierské psy šľachtené na pasenie, na stráženie. Čažný kôň je šľachtený na toto. A preto treba vyberať správnu genetiku, aby sa nemnožili nejaké hádzajúce sa do chomúca kone, ale takéto. Ambrožovi jeden načí. Nemôže načíť, pretože spraví plešťa. Môj. Spočni si. Výborná bonetka, výborné dievčatko. Výborná bonetka, výborné dievčatko. Áno. Áno. Je tam mrčie, počujete ju, ako ona ho tak počúva. Čo slovo, komu dá to svoje srdiečko do toho chomíka. Toto je posledný víťaz na 1,000,000%. Ešte raz! Počujete? Ona je na toto šlákala, môžeme takéto kvality. Hore mal Kovučík, že ju nejde trápiť obrovský pokles! Famózna boneta. Lenka. Tak nepočúva.